Dneska som si povedala, že by som vám ukázala, ako fotím a natáčam pod vodou, ukázala by som vám všetko, čo na to mám a povedala vám nejaké tie moje techniky. Je to otázka, ktorú sa ma veľmi často pýtate na mojich TikTokoch alebo aj na mojich videách. Neviem z akého dôvodu, ale možno vás to zaujíma, takže poďme sa na to pozrieť. No a nebudem vôbec zdržovať, poďme rovno na to. Takže na začiatok by som určite rada povedala, že fotenie a natáčanie pod vodou je také moje hobby. Ak ma zrovna nenájdete niekde vystupovať, tak ma nájdete u mňa doma v bazéne alebo niekde v mori, kde fotím a natáčam. Je to skutočne vec, ktorá ma baví a baví ma asi najviac, čo sa týka mermaidingu. Je to proste úplne naplňujúce a myslím si, že za tie roky som to celkom akože dosť vypimpila. A momentálne už som na takej úrovni, že mi niekoľko fotografov pochválilo moje fotky a videá, takže som z toho veľmi nadšená. Zároveň viem, že je to najťažší spôsob alebo najťažší druh fotenia a natáčania. Naozaj bavila som sa s niekoľkými fotografmi, či už to fotografi, ktorí sa špecializujú na fotenie pod vodou, alebo to fotografi, ktorí fotia na suši a občas fotili už aj niečo pod vodou. Všetci do jedného mi povedali, že je to najnáročnejšia vec, ako kedy robili. A to sa bavíme o fotografoch, ani nie o modelkách. Takže skutočne fotenie a natáčanie pod vodou je veľmi náročné a vyžaduje si to veľmi veľa trpezlivosti a veľmi dlhú dobu, kým sa to naučíte. Ja sama mám pocit, že to ešte neovládam a neviem, ale snažím sa a za tie roky si myslím, že už som urobila zo pár dosť dobrých fotiek alebo dosť fajn videí. V každom prípade poďme si povedať niečo o tom, ako to fotenie prebieha alebo aké to je. Pretože možno veľa z vás si neuvedomuje, že je to dosť komplikovaný proces, ale zároveň zvládnete to aj vy sami. A toto je vec, ktorú často hovorím ľuďom, ktorí sa o fotenie pod vodou zaujímajú, alebo teda sú z toho vždycky všetci v šoku. Pretože veľa fotiek, ktoré mám, som naozaj odfotila sama. A všetci sú z toho, že to ako sa ti podarilo, ako sa to dá, že fotíš samu seba pod vodou. Skutočne nie je to vôbec náročné. Takže u nás doma, ale by som to nazvala, sa fotí dvoma spôsobmi. Buď sa fotím ja samu seba, to sa deje väčšinou u nás doma v bazéne alebo v akváriu a podobne. Alebo druhá vec je, že napríklad na otvorenej vode ma väčšinou fotí a natáča môj manžel. Takže to sú také dve veci a cez tieto by som chcela s vami prejsť, povedať vám nejaké odporúčania a potom sa môžeme vrhnúť vlastne na tie tools. Takže začneme tým doma. Takže skutočne, doma mám bazén a naozaj 99% sa v tom bazéne fotím sama. S výnimkou toho, keď napríklad potrebujem fotiť v noci alebo tak, kde ma naozaj fotí môj manžel, pretože už sa párkrát stalo, že som si puchla čelo o stenu bazéna a nebola to taká sranda. Takže aj z toho bezpečnostného hľadiska skutočne niekedy je tam so mnou aj on. Napríklad niekedy, keď robím dosť divné veci, ako jem pod vodou alebo rôzne zvláštne triky, ktoré skúšam, a väčšinou teda na mňa dáva pozor. Pokiaľ teda robím iba také základné veci, tak som už sama. Avšak, prosím, to je hlavné pravidlo a pravidlo číslo 1, nikdy neplaveme sami. Ja plávam o bazéne skutočne sama len preto, lebo môj manžel má okno do jeho ofisu hneď vedľa bazénu, takže keby sa niečo dialo, tak vie hneď zareagovať. Nerobte to. Naozaj, ako ja rada hovorím, aj vo vode po členky sa viete utopiť, takže dávajte si na seba pozor a nestojí to za tú peknú fotku, naozaj. Takže skutočne. Ale idem povedať teda o tom procese, keď fotím sama v bazéne. Viem, znie to zvláštne, fotíš samu seba v bazéne. Ako to funguje, čo robíš, kde, ako, prečo, čo si nastavuješ, čo. Všetko vám vysvetlím. Takže, u mňa v bazéne mám takú lavičku, kde si viem pekne položiť foťák a vlastne snímam ako keby celý bazén. Nevýhoda tejto lavičky je, že niekedy je vidno vlastne tú lavičku v zábere, čo sa mi až tak nepáči. Taktiež máme celkom veľké schodíky, kde sa dá tiež na rôzne levely dať tá kamera a podľa toho, ako potrebujem, tak si tú kameru dám vysoko alebo na ktorý schodík a vlastne vie mi to snívať aj hlbšiu vodu, aj plytšiu vodu, je to rôznorodé. Samozrejme nie každý má túto výhodu a tiež nie vždy som zástanca týchto schodíkov alebo neviem, nejakých poličiek a tak ďalej. A niekedy naozaj chcem tú kameru mať niekde inde, takže na to používam trojnožku. No a výber trojnožky je veľmi dôležitý, ale o tom si povieme, keď sa budeme baviť o trojnožkách. Je to také zvláštne. Pôvodne som mala moju starú trojnožku, ktorú som používala aj na suši, aj vo vode. Bola to taká tá klasická železná trojnožka, ktorú viete normálne roztiahnuť všetko. A keď už som si kúpila novú, tak túto starú som vyradila, alebo posunula som ju o level nižšie, a teda do vody.
lebo už mi nevadilo, keby sa zničila. Samozrejme počase mi zhrdzavela, takže treba dávať pozor aj na materiál, z ktorého je trojnožka vyrobená. Ja mám doma slaný bazén a tá soľ je celkom agresívna na tieto veci, nielen na trojnožky, ale aj na rôzne doplnky a všetko. Takže treba si dávať na to pozor, do akej vody idete a podobne. Ďalšia vec je, že ako vlastne v skutočnosti fotím. Bavila som sa s niekoľkými fotografmi a nehovorili, že to je veľmi dobré. Bohužiaľ, iný spôsob som nenašla, alebo teda mám dve kamery pod vodu a jedna mi vie robiť fotky automaticky a druhá mi nevie. Tá, ktorá nevie, je oveľa lepšia. Takže ja to robím tak, že si skutočne zapnem video na najlepšiu možnú kvalitu a fotky vznikajú až v postprodukcii. To znamená, že naozaj skutočne ja natáčam videá a potom si v editore vlastne robím snapshoty. Je to lepšie z toho hľadiska, že tie fotky, teda za prvé tá kamera tie fotky robiť nevie a za druhé viem na sotinu presne tú fotku vybrať. Není to také, že by som musela, že fúha, že toto mi odfotilo, není to až také dobré, musím ísť znova. Takže naozaj z tohto hľadiska je to veľmi praktické. Kvalita tých fotiek nie je až taká horšia, ako by to bolo odfotené normálne. A je to skutočne zatiaľ najpraktickejšie, čo som kedy vymyslela. Naozaj zapnem si natáčanie, robím si svoje a potom si môžem z toho vybrať aj videá, môžem si z toho kropnúť aj fotky a skutočne to funguje úplne, zatiaľ som veľmi spokojná. V každom prípade, pokiaľ fotím a natáčam na otvorenej vode, tak je to veľký rozdiel a o tom si povieme teraz. Na otvorenej vode naozaj nefotím a nenatáčam sama. Myslím si, že pri tom plávaní a tak ďalej je to dosť náročné už len nejak sklobiť. Občas si samozrejme zoberiem kameru a spravím takéto selfie video, kde vlastne s vami plávem a idete viac menej so mnou. Viem, že sa to dobre pozerá, je to zaujímavé a mňa to tiež dosť baví natáčať, ale nie je to štandard, pretože skutočne aj tie fotky, aj tie videá z toho nie sú až také dobré. A na otvorenej vode si položiť kameru nie je tiež sranda, pretože sú rôzne prúdy a vlny a neviem čo a naozaj vám môže odniesť more a tak ďalej. Takže na otvorenej vode fotí a natáča môj manžel. A ja som mu za to veľmi vďačná, pretože aj keď má všetky možné fóbie a bojí sa vody a neviem čo všetko, tak do tej vody vždy so mnou ide. A minule sám od seba povedal, že ho to celkom baví. Takže to je super. V každom prípade musíme myslieť na veľa rôznych vecí. Ideme fotiť natáčať na vodu, otvorenú vodu, pretože tam je najväčší problém s viditeľnosťou. Častokrát sa stáva, že tá viditeľnosť nie je veľmi dobrá, hlavne teda na jazerách, sladkej vode. V mori sa to nestáva až tak často, ale môže sa stať. Takže je veľmi veľa vecí, na ktoré treba myslieť, ak ideme fotiť a natáčať, alebo čo je len plávať na otvorenú vodu. A preto by som vám chcela niektoré povedať, aby ste to mali na mysli a aby ste si na to dávali pozor, pretože niekoľkokrát sa mi stalo, že som skutočne niekde išla fotiť úplne nadšená, že to bude super a nakoniec toho nič nebolo. Takže, na začiatok. Otvorená voda je veľmi nebezpečná a musíte sa na ňu dávať veľký pozor. Jazera a more tiež veľmi veľký rozdiel. Skutočne myslíte na seba a žiadna najkrajšia fotka na svete nestojí za stratu života alebo nejaké ubliženie na zdraví. Takže, vždy keď ideme na otvorenú vodu, tak by sme si za sebou mali brať nejaký flotation device. My osobne máme freedivingovú bojku, ktorá vlastne aj signalizuje, že sme vo vode. Je to celkom fajn, ale nemusíte to mať, keď nechcete, plne vám stačí nafukovačka, alebo plne vám stačí úplne nejaká malá nafukovačka, nemusí to byť nejaká obrovitánska. Je na to niekoľko dôvodov. Jeden veľmi dôležitý dôvod je bezpečnosť, to už som spomínala, treba si na to dávať pozor. Ďalší, tiež celkom dôležitý dôvod je, že si niekde budete musieť dať svoje veci. Naozaj, koľkokrát sme išli na otvorenú vodu fotiť a boli sme obvešaní milión kamerami, vecami, navyše a neviem čo. A nemali sme to kde dať, až kým neprišla táto bojka, alebo teda nafukovačka, viete si tam všetko pekne dať, môžete to mať pokope a nič sa vám nestratí. Je veľmi dôležité aj myslieť aj na toho nášho fotografa. Chudák fotograf skutočne má najťažšiu úlohu, my si tam krásne plávame, užívame si život a on naozaj musí dávať pozor nielen na nás, ale aj na to fotenie a ešte aj na seba. Takže skutočne ten náš fotograf je v tomto momente veľmi dôležitý a musíme sa uistiť, že mu je dobre a komfortne. Ďalšia veľmi dôležitá vec je teplota vody, pretože ak plávame v studenej vode, tak sa veľmi ľahko vieme unaviť, náš dých nestačí tak dlho, a aj proste ten komfort pod vodou nie je to, čo by mohol byť a na tých fotkách to vždy ukáže. Toto je taká smiešná vec, ale skutočne
Je to veľmi vidno, ak nám je zima, ak sme není komfortní, ak nám niečo vadí, ak nám niečo prekáža. Je treba si dať pozor na teplotu vody a naozaj chodiť do vody, v ktorej ste v úvodzovkách len komfortní alebo na ktorú ste zvyknutí. Ja keď som začínala s mermaidingom, tak som nešla do vody, pokiaľ mala po 25 stupňov a už tam mi prišla studená, čo momentálne mi to je smiešné, pretože po tých 5 rokoch a vystúpeniach v 16 stupňovej vode a tak ďalej, momentálne som komfortná na 20 stupňoch. A táto teplota vody už je nebezpečná, takže dávajte sa na seba pozor, nechoďte naozaj do ľadovej vody a počúvajte svoje telo. Naozaj, ak cítite už, že už vám je nepríjemne, nepohodlne, je vám zima, choďte von. Naozaj je to otázka pár minút, alebo proste, ak nepostrhnete tú situáciu, čo robí vaše telo v tej vode, tak sa vám veľmi ľahko môže niečo stať. Takže naozaj aj teplota vody je veľmi dôležitá. No a samozrejme potom také veci ako počasie a vlny a prúdy a tak ďalej tiež veľmi dôležité. Naozaj keď vidím nejakú 5 metrovú vlnu, tak do tej vody idem a nejdem fotiť, pretože za prvé tie fotky neboli dobré, za druhé by sa nám mohlo niečo stať a za tretie je veľká pravdepodobnosť, že tá voda nebude kalená. Takže to sú všetky tieto veci. Keď je nejaká búrka, hej, toto sú základné veci, to myslím si, že aj nemusím spomínať. Dávajte si na seba pozor. Skutočne, akože to fotenie pod vodou a natáčanie je veľmi náročné, takže naozaj dávajte si na seba veľký pozor. Predtým, než začnete hocičo robiť, tak sa uistite, že v tej vode ste komfortní a viete, čo robíte. Neskúšajte blbosti, nechoďte príliš hlboko a neviem čo. Naozaj robte len to, čo by ste robili, keby ste na suši. Ja neviem. Neviem, proste naozaj, dávajte si na seba pozor. No a keďže som prešla cez všetky tieto drobné upozornenia, tak si myslím, že môžeme ísť na tie veci, ktoré pri fotení používam a vlastne pri týchto veciach vám budem hovoriť aj ako ich používam, na čo ich používam a tak ďalej. A dozviete sa takto viac, pretože mne takto v hlave nenapadne presne techniky a tak ďalej, ale keď budem mať v ruke danú vec, tak mi to asi pomôže. Takže poďme na tools. Myslím si, že úplne najzákladnejšia vec, a teda vec, bez ktorej pod vodou fotiť a natáčať môžete, sú kamery. Ja tu mám konkrétne dve a dve tu mám z toho dôvodu, že som mala túto najprv a potom som si kúpila túto na vylepšenie. Toto je moje GoPro Hero 5. Bola to moja úplne prvá kamera, ktorú som si kúpila pred 7 rokmi v Japonsku a mala som ju veľmi rada na začiatku. Avšak celkom mi zvykla sekať a nebolo to úplne tip-top, taktiež kvalita fotiek a tak ďalej. Myslím si, že sa nemusíme ani baviť o týchto technologických veciach, proste každý rok vyjde nová kamera, ktorá je proste oveľa lepšia, kvalita fotky sa zlepšuje. No a toto bolo ešte v tých časoch, keď tie fotky ani neriešili nejaké 4K alebo ja neviem 2,7K, hej, to boli naozaj 2017 rok. Takže naozaj táto kamera je stará. Jediná jej výhoda je, že vie fotiť normálne za sebou. Je tam také nastavenie, že ja neviem každých 5 sekúnd, alebo každú 1 sekundu, alebo každých 10 sekúnd spravím fotku. Je to veľmi praktické nastavenie, ak chcete fotiť. Mám pocit, že GoPročka to majú všetky, takže ak chcete nové GoPročka, mám pocit, že by to malo mať aj to nové. Teraz vyšla neviem koľkatka, takže celkom také zaujímavé. Myslím si, že táto už je taká až smiešná, keď sa pozrieme na tie nové kamery. Vyzerá skutočne ako taká hračka. Tuto vpredu to má monitor, neviem, či je nabitá. Asi není nabitá, že by som vám to aj ukázala. Nie, není nabitá. Je kompletne vybitá. Už ju nezvyknem vôbec používať, iba na jednu vec a aj to rozmýšľam, ako to nejak zmeniť, aby som to nemusela používať. Ale teda stále ju mám, v prípade potreby funguje, nestratí sa. Ale poďme sa pozrieť na moju momentálne kameru pod vodu, ktorú milujem. A to je moje DJI Action 3. Momentálne vyšla 5 alebo 6 a teda ešte som neupgradovala a neviem ani kedy upgradenem, pretože som s ňou mega spokojná a myslím si, že ani nepotrebujem upgradenúť. Jedna z veľkých nevýhod tohto GoPročka bola, že vpredu to nemá poriadny displej, reálne vpredu to ukazovalo iba, ja neviem, nahrávam čas, hotovo. Čo nie je veľmi napomocné, hlavne ak ste pod vodou a potrebujete vedieť, ako vyzeráte a či ste na kamere a neviem čo. Takže táto kamera má krásny displej aj z jednej aj z druhej strany, hneď vám to aj ukážem, ak sa mi podarí ju zapnúť. Takže z prednej strany to tiež normálne ukazuje, čo to natáča, a teda vás. A z tejto zadnej strany je normálne krásny veľký displej, môžete sa tam pozerať nastavenia a tak. Takže ja som s ňou veľmi spokojná, vie ísť do 4K, má tam až vysoký frame rate, podľa toho, v akom rozlíšení ju máte.
Sú tam rôzne stabilizátory, sú tam kadejaké nastavenia, dokonca sú tam nastavenia pod vodu. Môžete si tam vybrať, akú farebnú škálu chcete a podobné veci. Takže je to celkom také zaujímavé z toho hľadiska. Ja osobne ju milujem a viem, že už sú novšie modely a ešte nebudem upgradeovať, ešte nejaký rok, dva to počká, pretože zatiaľ som mega spokojná. Takže skutočne toto je moje DJI Action 3 a je úplne dokonalé, nevymenila by som ho za nič. Ale ako som už spomínala, tak je veľmi dôležité tú kameru niekam postaviť a niekam ju dať. Už som spomínala tie trojnožky, ale poďme si o nich povedať niečo viac. Keď som začínala, tak som mala teda tú železnú, tá mi kompletne zhrdzavela, tá už ani tu nie je, mám pocit, že som ju zlikvidovala, ale mám tu dve trojnožky a povieme si niečo o nich, výhody, nevýhody a tak ďalej. Ako som už hovorila, je treba si dávať pozor na materiál, ale nie len z toho dôvodu, že nám to zhrdzavie, ale aj z toho dôvodu, že napríklad táto trojnožka je taká penová a vo vode nám krásne pláva, čo my samozrejme nechceme. Takže skúšala som to, proste to nefungovalo a momentálne je položená v rohu a nepoužívam ju, pretože je príliš malá a nemá zmysel ju používať vo vode, takže mi je na nič. Avšak táto trojnožka, ktorá je od spoločnosti Joby, je dokonalosť sama a som s ňou mega spokojná. Hneď z niekoľkých dôvodov. Nepláve, lebo nie je vyrobená z materiálov, ktoré by plávali. Nie je železná, je taká plastová a tým pádom nezhrdzavie. Dá sa krásne ohýbať, takže ju môžem prichytiť na rôzne miesta, napríklad ako na schodíky v bazéne a rôzne tieto veci, ale zároveň, keď si nožky vyrovnám, tak je to aj klasická trojnožka, ktorú si viem položiť na dno bazéna a môžem natáčať. Je super, že toto má ešte takúto miniatúrnu vodováhu, takže si viem pozrieť, či je všetko tak, ako má byť. Vec, že pekne, krásne si to tam vieme namagnetiť. A tiež to vieme pekne odmagnetiť, není to nič komplikované, úplne perfektne, dá sa to robiť aj pod vodou, normálne nemusíte ani vyťahovať tú trojnožku, normálne sa ponoríte, nacvaknete to tam a môžete natáčať. Je to veľmi praktické, ak sa naozaj fotím sama, ale zároveň akože není problém s tým fotiť aj normálne, napríklad na otvorenej vode. Mám síce na otvorenú vodu takúto palicu, ktorá sa takto pekne drží a dá sa aj natiahnuť na nejakú celkom veľkú dĺžku, ale nezvykneme to naťahovať, pokiaľ naozaj, že nejdem hlboko a nepotrebujem z hĺbky video. Táto palica je perfektná, veľmi dobre nám slúži, máme ju veľmi radi. Tiež nepláva, takže treba si na to dať pozor, môžete ju stratiť. Toto je moja palica z GoPročka, ktorá bola takáto rozťahovacia, neviem, prišla mi taká dosť čanky na to, čo robila. Takže s ňou nie som až tak veľmi spokojná. Ale keďže som veľmi spokojná s DJI-kom, tak som si samozrejme musela kúpiť baterky navyše a verte mi, zídu sa vám čím viac batériek, tým lepšie, pretože naozaj, ak ste na bazéne alebo ak ste na otvorenej vode niekoľko hodín a natáčate niekoľko hodín, tak tá baterka sa nestratí. Už som mala niekoľko prípadov, keď sme museli vymeniať baterku, aby sme mohli pokračovať. Akurát pozor, toto nie je vodeodolné. Baterky tiež nie sú vodeodolné, nedávajte to do vody, skutočne. Tuto môžete dokonca vidieť, že ako krásne sú nabité a tiež to môžete napojiť a nabíja vám to vlastne 3 baterky naraz. Je to úplne perfektná vec, som s tým veľmi spoko. Ďalej, čo by som ešte spomenula, ako fotiť a natáčať, sú mobily. Toto je taká téma, neviem, čo si o tom mám myslieť. Nebrala by som mobil ako primárny spôsob fotenia a natáčania. Ja osobne používam mobil iba ak potrebujem počuť pod vodou hudbu z TikToku. Toto bol úplne môj prvý obal na mobil, ktorý som mala asi mesiac a potom som sa na to vykašľala. Je v pohode, naozaj v pohode. Pokiaľ chcete spraviť len zo pár fotiek, ja neviem, ste pri mori a vidíte nejaké pekné ryby a chcete niečo alebo rýchle videjko, v pohode. Dávajte si pozor, aby to bol kvalitný obal a aby mal naozaj toto zatváranie dobrý, pretože už som videla aj také, ktoré som si bola 100% istá, že to pretečie a malo by to vyzerať takto nejak, proste to zachlapnete a ono to spraví taký vodotesný uzáver. Dávajte si pozor, aby ste tam nemali veľa vzduchu, pretože aj to vám vie spôsobiť, že bude plávať. A niekedy, keď idete s tým mobilom napríklad hlbšie do vody, tak ten tlak, ktorý vám stlačí na mobil tú vec, tak vie stláčať aj na obrazovku mobilu, takže na to si dávajte pozor. Tento už je trošku lepší, tento mám tiež veľmi rada a dokonca veľa radšej.
Je naozaj akože bezpečný, vydrží veľa a už na prvý pohľad je jasné, že proste ten mobil je v ochrane. Dokonca tuto má aj taký gombiček, ktorý vlastne ide až sem hore a viac menej dokáže za vás fotiť. Nezvyknem ho používať veľmi, pretože ja mám Pixel a nie iPhone, takže nefunguje tam, kde by mal presne, ale väčšinou mi to funguje na zvyšovanie hlasitosti, čo je perfektná vec, ak chcem zrovna natáčať tie TikToky. Takže naozaj ja si do tohto dám mobil, pustím si tu TikTok, ponorím si mobil aj s TikTokom, ktorý mi hrá pod vodu a krásne všetko počujem, môžem lipsynkovať, môžem natáčať, takže nezvyknem s tým veľmi natáčať, na mobil nerada natáčam, tak používam to na toto. Ale ak naozaj sa vám nechce investovať do kamery a proste chcete fotiť, natáčať pod vodou, tak si myslím, že s týmto sa úplne v pohode dá začať. A tie mobily už dneska majú kamery úplne v pohode. Ďalšia vec, ktorú ja osobne som si kúpila z veľa dôvodov a som s ňou mega spokojná, je takáto lampička. A nie je to len tak hociaká lampička, alebo tak, je to proste reflektor pod vodu. Nechoďte pod vodu s randomným svetielkom. Naozaj si dávajte pozor, že toto vodu vydrží. Toto je potápačský. Má to ešte aj to na takéto pripojenie na kameru. A svieti až. Sekunda, môžem vám to aj ukázať, ale tak. Takže má to niekoľko levelov, silnejší, slabý a potom to má takýto SOS na blikanie, čo je inak perfektné, ak ste na otvorenej vode a čo sa vám stane. Ja som to nabíjala raz, keď som to dostala, a osobne som to nenabíjala ani raz a fotila som s tým už nie jedenkrát. Vydrží baterka veľmi dlho, tuto máte vlastne taký oný, ktorý otočíte a sa vám to otvorí a máte tam dierku na kablík. Viete si to takto pekne nabiť a toto je dokonalé. Ak hlavne natáčate, máte nižšie svetlo niekde, nie je až také dobré, ja mám bazén vonku, takže väčšinou mám perfektné svetlo v bazéne, prirodzené, ale ak napríklad chodíte na plaváreň, kde nie je svetlo, super. Ak napríklad máte akvárium v garáži, super. Používam to na všetky tieto veci. Niekedy si to dám aj naozaj, keď natáčam v mojom bazéne vonku. Pripevním si to vlastne nad moju kameru pomocou tohto rámika a krásne mi to svieti do tváre a tým pádom vlastne je to jak taký ring light, ktorý tu mám momentálne vedľa seba. Čiže celkom to pomáha aj s farbami a tak ďalej, ale teda hlavne v nízko osvetlených miestach. Nerada to nosím na otvorenú vodu a z jednoduchého dôvodu musíme si dávať pozor na naše rybičky a tak ďalej, nechceme im zmiasť život. Takže mám to väčšinou pri sebe, keby náhodou sa niečo stalo, zatiahlo sa a potrebovala by som ešte niečo pofotiť, ale naozaj skutočne pokiaľ nemusím, tak na otvorenej vode to určite nepoužívam. Ďalšia vec, ktorú mám a potrebujem opraviť, lebo sa mi to celé rozpadlo, ale teda používam to hlavne na také tie fotky, ktoré sú že pod a nad vodou zároveň, je takýto dome, ktorý som si upravovala, aby mi to išlo na moje GoPročko a teda to je jediný spôsob, ako moje GoPročko používam. Je to perfektná vec, ale zase je to strašne bulky, je to veľké, nosí to so sebou na otvorenú vodu a tak ďalej, zavadzá to, človek sa s tým naťahuje, takže nie je to až taká sranda. Samozrejme do budúcna mám veľké plány a plány sú také, že táto kamera, na ktorú natáčam, a to je teda Canon EOS 70D, tak na ňu by som chcela obal pod vodu. Nie je to také ľahké, tieto obaly sú veľmi náročné nájsť a zároveň sú aj mega drahé, takže momentálne si šetrím na ten, aby som mohla túto kameru nosiť pod vodu, pretože ak toto pôjde pod vodu a s týmto budem fotiť a natáčať, tak tá kvalita a všetko bude úplne že z iného sveta. V každom prípade toto sú moje veci, ktoré používam na fotenie a natáčanie pod vodou. Čo sa týka editovania, čo sa týka pozovania a tieto veci, tak na to si môžeme spraviť neskôr iné videjko, ale toto bolo skôr také zodpovedanie toho, že ako zvyknem mať komentár, ako morská panna natáča pod vodou. Ako je to možné? Myslím si, že celkom jednoducho. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku.